špina. Primitívska prašiva. Však to neexistuje, aby mala hinto rozum. To hintá kurva dokáže človekom spraviť. Nevadí, ja mám 54 rokov, ale vy doplatíte. Jebem Boha! Opitý tam? Opitý tam? To je čo toto? Tu ležíš? Som stratený. Haló? Ty debil čierny! Sem poď! Prečo nejdeš ty sem? Toto robí naprotiv. Koľký tu sa mi smeje. Hej! Roztrhnúť, lebo pijú mater. Si vypili, čo? Áno! Chcem ťa o niečo poprosiť. Ježiš, čo je? Si schopný so mnou hovoriť? Jebať! To je čo toto? Keksy a kokotiny, to, ale cibulu doma nemá byte. Ak som není doma, tak všetko požerú. Uvidíme sa ráno. Kdeže? Takže hovor, ja varím. Je polnoc, čo chceš variť? Však kolienka spravím, daj sa minút. A viem, koľko sa kolienka varia. Odkedy vieš variť? 2 týždne. A jebe ja tvojho Boha. Daj sa minút a kolienka spravím.